Pozdravujem z Gameboys a sme tu u ďalšieho vlogu. To je 4. vlog. A ja som si neuslal posteľ, čiže uvidíme sa, keď budeme mať spravenú posteľ. Zatiaľ, čau. Čaute, posteľ už je uslaná a môžeme ísť na to, ale ja si zapnem mobil ešte. No, už som zapínal HTC. Dobre. No to ďalšieho vlogu a čo budeme preberať? Viete, čo sme preberali v 3. vlogu? Tak chcem vám niečo ukázať teraz. Počkaj, nájdem toho debila. Dobre, tu je dokonalý príklad. Tu píše zaostri. A OK. Ohodnoť. Počkaj, jak to píše? Aha, ohodnoť prosím. 1 až 5. Jak? V škole. Na čo to je dobré? Na čo to je dobré? Dobre. Dobre, späť k vlogu. Dneska budeme preberať úplnú píču. Proste, dneska nebudeme preberať nič, okrem toho, že si musím dať PIN kód. Úplne mám ťažký PIN kód, nikdy neuvadnete, pozerajte, aký ťažký. Zaostri. Nie 8. Hej, sekol sa mobil. OK. No čiže ešte raz a po 3-krát do tretice všetko dobre. Aký mám ťažký PIN kód? Aha. Dobre. Počkaj, ja. Idem vyskúšať audio, tu. Nakoniec som tú skúšku tam nedal, pretože to znelo otrasne. Čiže užite si zbytok vlogu. Dobre, čiže. Poďme spolu lietať. Čo by ste tak asi chceli preberať? Za chvíľu mi príde domov Fear 3. Takže sa môžete tešiť na Let's Play o Fear 3. No, čiže. Čo budeme prebrať? No, vrneme sa na to, že... No. Vrneme sa na to, že... Chcete preberať? Ja by som preberal takú píču. Neviem, čo chcete preberať. Mistra Čuňu alebo mistra Hrocha. Neviem. Moja zbierka, ja sa idem napiť. Blekar. Dobre. To je asi tak všetko pre dnešný vlog. Tešte sa zajtra. Je úplne rýchlo vlog. A toto nie je tričko na rýchle vlogy. Za chvíľu vám donesiem tričko na rýchle vlogy. Toto je tričko na speedo vlogy. OK. Tričko nezaparkovalo. Dobre, čiže sa majte. Píču.